Takého technika, nosiča, ktorý keď sa opil, tak nevedel rozprávať, len hovoril furt akcia. Akcia, strieľa z pištoľa, akcia. Ahojte, vítajte v ďalšom rozhovore pre projekt Hudba spája. Dnes máme tu česť privítať medzi nami známeho slovenského hudobníka Mariana Grexu. Ahojte. Vítame vás medzi nami. Pán Grexa, vás asi z tej hudobnej stránky netreba príliš predstavovať, pretože na hudobnej scéne pôsobíte viac ako 40 rokov. Ale čo je možno zaujímavé pre ľudia, možno to nie každý vie, že ste pôsobili aj vo verejnej správe. A tým pádom ani ten verejný život vám nie je ľahostajný a takto ste sa tam angažovali. A to je práve aj taký ten zmysel projektu Hudba spája. O tom sa dneska chceme aj rozprávať, že na jednej strane máme tu spoločnosť, nejaké spoločenské problémy, nejaké témy, na druhej strane je tu hudba, ktorá má určité možnosti, schopnosti, dá sa prostredníctvom nej komunikovať a nejak pozitívne vplývať na ten vývoj spoločnosti a možno aj spájať ľudí. A moja prvá otázka teda ide smerom k hudbe. Že ako vy ste sa osobne dostal k hudbe, aká bola tá cesta a čo vás možno motivovalo, inšpirovalo zostať pri tej hudbe dlhodobo? Tak môžem vám to povedať veselo, alebo aj faktograficky, ale vlastne prvé stretnutie s hudbou bolo také, že ma rodičia dali na klavír. V tom čase, ja som sa rodil v roku 59, to znamená v 64. 5. som mal 6 rokov a vtedy rodičia, ktorí chceli z detí mať slušné deti, tak väčšina buď dali na hudobnú školu, alebo na výtvarnú, alebo na nejaký tanec, alebo niečo. A oni si vybrali klavír. Aj keď teda moji rodičia ani jeden z nich nehral. Mama hrala možno trošku na husle ako malé dieťa, lebo starý otec, jej otec bol huslista dedinský. A ja som začal chodiť na ten klavír, keď som bol druhák, tretiak. A viem, že som to strašne neznášal. Dokonca ako chvíľu ma tak bavilo, keď som sa učil, že jedným prstom, jednou rukou hrať a druhou rukou hrať. A potom si pamätám taký ten prvý zlom, strašne naštvaný som bol, keď došlo prvýkrát v živote, že dve ruky naraz. A teraz ten synchron, kým dostanete, to nešlo. Ja som zahryzol od zúrivosti do klavíra, do tej dosky, čo sa dávajú noty. Dodnes tú stopu mám, ten klavír mám dodnes. No a to bol taký klavír, to som ale vydržal, lebo ma donútili, že nesmieš odtiaľ odísť, tak do 15 vlastne. Potom som promoval, alebo jak by sa to, neviem, čo to bol, absolvoval taký absolútny koncert a úplne som sa na to vykašľal, som že dobre, teraz už to nepotrebujem, nechcem, ale potom niekedy v 3. ročníku Gimpla nejako bolo, že muzika, už som videl nejaké kapely a tak a viem, že prvé také vystúpenie sme mali vlastne na Stužkovej, zdali dokopy, že ja som hral na klavír, veľmi zle, ale hral. Kolega hral na gitaru a tretí hral na bubny a sme zložili takú pesničku a to sme strašne odpromovali proste na Stužkovej a strašná sláva to bola všetko. Potom to zase zakapalo. Ešte medzi tým, som zabudol, že som chodil na gymnáziu Vazovova, toto v Bratislave a keď som bol prvák, tak štvrtáci, niektorí tam mali kapelu a tá škola bola na tie časy veľmi pokroková, lebo im kúpila, viem, že škola vlastnila elektrickú gitaru, elektrickú basgitaru, bubny a jednu takú veľkú bedňu so osilovačom, kde sa dali zapojiť tie dve veci naraz. A toto na tom hrali takí štvrtáci, ktorí skončili a potom my sme to ako keby prebrali. Ja som bol iniciatívny, som vedel, že to tam je, tak sme si vymysleli, že budeme mať kapelu. A z okolností, neviem, či vy si pamätáte kapelu Taktici. Ja si nepamätám. Asi nie, to bola taká pred Elánom taká veľmi slávna skupina a vlastne títo chlapci, polka tej kapely gymnazistickej sa nakoniec skončila v tých Taktikoch. Takže to bolo také prvé stretnutie a potom si ešte pamätám, že ja som si povedal, že budem bubeník, lebo že klavír ja nechcem byť a ja som nemal tušenie, ako sa hrá na bubny, proste, že tuto hráš, neviem to vysvetľovať. Proste hral som na to, kde som udrel nejaký niečo, jak na tamtami a dodnes si predstavujem, ako sa mi musel strašne v duchu smiať Jano Berky Mrenica, teraz už nemôžem povedať, že mladší, lebo jej otec už umrel, ale on vtedy ho zavolal taký môj spolužiak gitarista na našu skúšku, on prišiel s huslami, s elektrickým snímačom, vtedy to bolo, dneska to sú nepredstaviteľné veci a viem, že to tak hrajte a teraz sme tam niečo hrali, ja som tam klokotal, úplne nezmysly a verím, a on už bol, síce mal toľko rokov, čo ja, 16-17 vtedy, ten Janko a
a ten sa musel strašne smiať, lebo ten už ako vedel naozaj veľa vecí vtedy o tom. Čiže to bolo také gymnázium, no a potom vlastne počas vysokej školy som chodil na právo, tak už akože také akože vlastne ešte ten pozostatok pocitu z tej strednej školy, lebo potom som basgitaru zobral do ruky tak. A postupne to začalo vlastne, že chvíľu som hral ešte na basu a potom vlastne zoznámil s Andrejom Šebanom, veľmi známym gitaristom, odo mňa o 3 roky mladší. Oni chodili na to isté gymnázium ako ja. To som sa s ním zoznámil, keď už sme neboli na gymnáziu, teda ja aspoň nie. A on mi potom pripomenul, že som ho skoro zbil proste ako starší chrapuň, niekde na schodoch prváčika. A oni boli prváci s Maťom Ďurínom z Tublatanky, sedeli spolu v jednej lavici. Také hudobné gymnázium to bolo, tá Vazová. No a proste, jak to začalo s tým Andrejom, tak vtedy sa niečo udialo. Tá kapela dostala tú správnu formu alebo ten náboj a odrazu začali vznikať vlastné skladby a vznikol Demikát, ktorý na tú dobu veľmi zasvietil na 2 roky a potom vlastnou našou sprostosťou, by som povedal, alebo neskúsenosťou sme sa rozišli, že netreba, že však si každý spraví nejakú kapelu, ako my vieme lepšie ako tí druhí, ako to má vyzerať. A my sme si neuvedomili, že čo sme mali v rukách, akú vzácnosť proste. My sme naozaj začali z nuly a za 2 roky sme vypredali 1800 miestnú sálu PKO. Ako amatérska kapela bez nahrávky, bez ničoho. A to dodnes viem, že to bola veľká chyba, no ale dobre, stalo sa. No a potom vlastne to sa udialo počas môjho štúdia na vysokej škole. Ešte počas toho Demikátu vlastne nás niekde videl Kamil Peteraj a došiel za mnou a za Šebanom, že poďte hrať do Modusu, ktorý sa vtedy zase, oni sa každú chvíľu nejak menili. Vtedy sme ho odmietli, že my máme Demikát, že my sme hrdinovia, že netreba. My máme vlastnú cestu. A keď sa ten Demikát rozpadol, tak ja som vtedy kývol, že teda teraz som voľný, tak môžem tam ísť. A vlastne to sa udialo na konci mojej vysokej školy. Ja som skončený právnik. A vlastne ja si dodnes pamätám, že som mal v ruke povolávací rozkaz, ktorý som ale dokázal nejak zmanipulovať, aby mi to odložili ešte na rok, na 2. Mal som možnosť nastúpiť ako na právne oddelenie Ministerstva kultúry alebo ako spevák do Modusu. Tak som si vybral to a to sa asi vlastne, vtedy sa to stalo celé, že odtedy už som nebol v živote právnik a som len muzikant. 2 roky som bol v tom Moduse, potom aj tak tá vojna dostihla, ale našťastie to už sa mi podarilo vybaviť, že bol vo vojenskom umeleckom súbore ako spevák a v Bratislave to bolo, no a potom už vlastne také nejaké vlastné projekty až do revolúcie. Došla revolúcia a napriek tomu, že sme ju veľmi vítali a ja som bol jeden z prvých, ktorý vlastne zvolával hudobníkov na tie protesty, tak sme na to svojím spôsobom doplatili, lebo odrazu došla tá zálaha dovtedy na poli zakazovanej, alebo neoficiálne zakazovanej západnej hudby, ktorá nás úplne prevalcovala. Lebo všetci to chceli počúvať a vôbec nemali nejaký pocit, že chcú počúvať slovenské alebo české kapely. Vtedy dokonca aj najslavnejšie kapely, ako už Elán, vtedy bol veľmi slavná kapela, zahrali za rok, 2 proste minimum vystúpení, to sa vráta možno na 2 rukách takéto vystúpenia. Čiže vtedy mňa to úplne zmietlo a som išiel hrať do zahraničia, čo dodnes neviem, či som spravil dobre, lebo vtedy všetci moji bývalí spolužiaci z vysokej školy právnici privatizovali a všeličo možné. Niektorí sú ale pre istotu už aj mŕtvi. Nie vlastným pričinením. Čiže dodnes neviem, či som urobil dobre, že som išiel hrať do zahraničia proste po baroch nejaké 3 roky a potom som sa vrátil postupne s muzikou sem, alebo či som mal privatizovať a možno by sme sa už dneska nerozprávali, ťažko povedať. Teď to boli divoké časy. No a vlastne od takého 94. už som bol skoro stále tu a tak sa to nejak celé vyvrbilo, že som sa s tým dokázal uživiť aj tu. Nemusel som chodiť do zahraničia. A dodnes máme proste, aj keď nie som nejak často v televízii, alebo čo v podstate posledné roky vôbec nie, tak dodnes je dosť ľudí, ktorí si nás volávajú hrať, či sú to narodeniny, alebo nejaké party, alebo teda volajú nás aj na koncerty. Podľa toho, s jakou kapelou mám momentálne vlastne 3 také zostavy. Tak jak herec hrá v niekoľkých divadelných kúsoch, tak ja mám vlastne také neviem, čo je najhlavnejšie, ale to tak najviac hrá, to je Modus Memory, to je spomienka na Modus, ktorú som založil a hráme tam naozaj čisto repertoár z kapely Modus.
Máme tam výbornú speváčku, alebo dve speváčky, ktoré sa alternujú, dve sestry. To sú všetko profi muzikanti a baby sú herečky, speváčky profesionálne. Čiže vieme zahrať proste a zaspievať hlavne význanie, sklíčka, úsmev. Všetky to najväčšie hity bez problémov. To funguje. Potom mám s gitaristom Henrym Totom, takým jedným najlepších v tejto republike. Máme také, podľa toho, jak nás zavolajú, volá sa to GT projekt, Greg sa Todd projekt a budeme traja ešte s nejakým bubeníkom, niekedy 4 s klavíristom, alebo niekedy chodíme 2 s akustickými gitarami a tam sa hrá veľa tiež prevzatých vecí, rozličných takých, ja už to volám dneska rokové evergreeny, zo 70 80 rokov, proste Deep Purple, AC/DC a všetko možné. A sem tam sa podarí nejaká vlastná pesnička. A mám niekoľko CD-čok, o ktorých ľudia ani nevedia poriadne. Máte bohaté skúsenosti, ale teraz zaujímavé napríklad je to, že aj rôzne štýly hudby, hej, a teraz ste spomínali, hej, nejakú zahraničnú hudbu, nejaké staršie hity z minulosti, nejaká vlastná tvorba. Aj ste pocestovali zahraničie, aj ste videli svet, aj máte bohaté skúsenosti z hudby, možno na tú spoločnosť. V posledných rokoch, minimálne ja to tak vnímam, určite sa tá spoločnosť tak v mnohých aspektoch rozdeľuje. Myslím teraz ľudí, stále pribúdajú nové a nové témy, ktoré doslova polarizujú spoločnosť, rozdeľujú na 2 alebo viacero táborov a celé sa tak nejako vyhrocuje. Otázka je, že v čom vy vidíte tú chybu, alebo že čo nefunguje, prečo sa valíme týmto smerom a čo tomu chýba. Tak to sa pýtate asi toho nepravého, lebo tiež sám sa často rozmýšľam tým, že kde je vlastne chyba a neviem to úplne, nemám na to nejaký 100% názor ani nejakú teóriu, ale mám s tým osobnú skúsenosť, že vlastne mám niekoľko kamarátov, s ktorými sa poznám možno 30, možno 40 rokov, a stretávame sa raz 2-3 krát do roka, alebo si zavoláme a mali sme sa radi, ja ich mám dodnes rád, ktorí v určitom období môjho života, keď som začal hovoriť nejaké názory proti niekomu, tak mi začalo hovoriť, že prečo to rozprávaš, no však ten druhý sa potom tuto nevráti, proste chalani, ale však tento človek podľa mňa robí zle, prečo mi to nepovedal? Však ty, keď si to nemyslíš, tak povedz mi, že si to nemyslíš a myslíš si, že ten druhý robí zle, hotovo, však za to môžeme ešte na pivo ísť. No a postupne sa odmlčali a dokonca až tak, že keď som im zavolal, tak ma poslali do keľu a povedali, že už nám nevolaj, teda už mi nevolaj, prosím ťa, nechcem sa s tebou baviť, lebo ty máš také a také názory, tak sa pozeral. Lebo mám zase iný príklad, kolegu muzikanta, s ktorým som hrával roky rokúce, ktorý je tiež na tom druhom brehu politickom, by som to nazval, ktorým sa vieme dohádať, vyložene dohádať a vynadať si proste, akože na konkrétnych príkladoch, ale keď to celé skončí, si poviem, že jasne, toto sme si povedali, toto je politika, a teraz ideme hrať. A veľmi radi si spolu zahráme. A tak by to malo byť, si myslím naozaj, že nechajme si myslieť každého, čo chce, nech si myslí, čo chce, ale nech je to len časť nášho života alebo nejaké naše interakcie a fungujme s ním na základe iných dobrých vecí, keď všetci zaberú naraz a riešia nejaký problém. Čiže tam je podľa mňa cesta, že my sa rozprávajme a nemusíme mať rovnaké názory na niektoré veci, ale nájdeme si skôr to, čo nás spája, to znie teraz tak hrozne tak frázovite. Vrátim sa k tej pôvodnej myšlienke, že naozaj, že skúsme si radšej nájsť niečo, čo nás spoločne trápi a máme na to nejaký plus minus názor spoločný a poďme sa to snažiť spolu vyriešiť. Ako sa zbytočne hádať. My často máme tie isté hodnoty, chceme ten istý výsledok, alebo máme ten istý cieľ a dohádame sa na tom, že každý má každý má tú inú vidinu toho, že ako sa tam dostať. No. Že my chceme to isté, ale posekáme sa na tom, že jeden si myslí, že toto je tá cesta, druhý si myslí, že toto je tá cesta. Potom je ďalšia takáto podobná vec, čo ma absolútne udivuje, že niekto, nejaký známy, alebo nejaký vrcholný predstaviteľ, alebo to je jedno, povie niečo, čo sa mne páči, aj vám sa to páči. Ale vy to nezoberete, lebo vy nemáte rád toho človeka. Čiže ľudia sa pozerajú na to, že nie čo hovorí, ale kto to hovorí. A tým pádom je to vybavené. A už nezobereš tú pravdu, hoci by sa ti páčila a aj by ti pomohla, keby to to zafungovalo,
A to takisto tomu nerozumiem, že jak je to tomu... To je seba poškodzovanie, by som to nazval. Právo, tiež veľmi zaujímavý pohľad. Keď sa teraz vrátime späť možno k hudbe, lebo hudba je taká zaujímavá vec aj pre mňa ako takého spotrebiteľa alebo konzumenta, lebo ja moc s tvorbou hudby teda nemám veľa spoločné, ale rád počúvam a často si tak uvedomím, že tá hudba je taká, že napriek tomu, že nerozumiem napríklad ani slovám, že nerozumiem tomu jazyku, napriek tomu sa tam prenáša nejaký ten taký pocit, inšpirácia, motivácia. No, hudba je naozaj v tom, že zázračná, že keď to niekto vie robiť, alebo to robí niekedy niekto podvedome, že není vyložený školený, tak tá hudba vás vie vlastne povzniesť, tá hudba vás vie rozradostniť, rozosmutniť, proste vie vám uškodiť. Akože teraz nemyslím fyzicky, ale proste vie vás tak rozrušiť, že neviete, čo máte so sebou robiť, proste a podobne. To je naozaj veľmi zvláštne a to sú vlastne niektoré naozaj doslova napíšem, že matematické pochody v tej hudbe, ktoré keď sa dodržia, tak dosiahne ten autor ten výsledok, ktorý chce mať z toho proste. To je veľmi zvláštne. Napríklad viem, že, a teraz neviem, či to poviem správne, viem, že dakedy dávno cirkevníci zakazovali určité intervaly. Viete, čo je interval? Vysvetlím proste pre ľudí. Interval je súzvuk alebo nesúzvuk dvoch nôt. A buď ich zahráte vedľa seba, to je proste, C, D, to je sekunda, C, E je tercia, to sú intervaly. A niektoré intervaly, napríklad konkrétne čistá kvinta, to znamená, keď na klavíri zahráte C a G, a teraz zatnem si tú ruku, nebudem iba s prstami, budem len s rukou chodiť tieto kvinty, alebo kvarty to boli, teraz neviem, proste viem, že niektoré tie intervaly cirkev normálne zakazovala používať, lebo nazývali to satanskými intervalmi, lebo vo vás vyvolávali nepokoj. Ten súzvuk, ako keď stlačíte vedľa seba dve noty, hneď vedľa seba, tak je to strašne falošné a otravné. A toto bolo ešte sofistikovanejšie. Teraz normálne som zabudol, buď to je kvarta alebo kvinta, neviem, proste, čiže prvý štvrtý alebo prvý piatý tón, a nemalo by sa v tom hrať. A napríklad v rockových skladbách alebo metalových sa veľakrát práve používa tá kvinta. Veľakrát ľudia nehrajú nejaké zložité akordy na gitaru, ale hlavne pankáči takí používajú presne, že chytia tú kvintu a len hýbu proste z tým pohmatníku. Ono to je dostatočne tučné aj celkom pekné, ale si niečo tam je, čo potom vám robí to napätie. No to je tiež zaujímavé. To znamená, že tá hudba má takéto schopnosti, alebo je tam tá možnosť aj cez tú hudbu jednoducho vplývať na ľudí a tá otázka je, možno vidíte hudbu ako taký jeden z tých správnych nástrojov na to, aby sa ľudia zase možno trochu začali zjednocovať a spájať. Možno na základe tej hudby. To sa stále hovorí, že hudba spája. Ešte keď bol socík a boli tu dva tábory, nazvem to, a teraz napriek všetkému proste my sme počúvali tú západnú muziku veľa, ak sme sa k nej dokázali dostať a proste tešila nás, však na koncerty nejakých kapiel známych chodia tisíce ľudí. A teraz ja si neviem predstaviť, že by som, kvôli čomu by som išiel sa niekde postaviť, niekde by som cestoval vlakom alebo autom niekoľko hodín, potom niekde vleziem do nejakého priestoru, kde som takto natlačený, niekoľko hodín stojím na nohách, neviem si sadnúť, takto sme natlačení všetci a napriek tomu to dobrovoľne spravím, lebo sa tam vidím a počujem niekoho, kto sa mi strašne páči a idem síce strašne unavený, ale rozradostený domov. Máte ako tvorca takéto nejaké že osobnú skúsenosť, že možno z vašej strany, hudobníka, že aká bola reakcia ľudí, že možno nejaký typ hudby alebo nejaké vaše skladby vyvolávali jednoducho v ľuďoch takú, neviem, spájanie alebo také... Viete čo, ono je to tak, že v tej pop music sa človek väčšinou snaží o také, nazvem to, že pozitívne, aj keď veľa pesničiek akože smutných a o láske a tragické a takéto, ale to sú aj tak stále sú to také tie piesne, ktoré by mali vo vás vyvolať nejaký, nazvem to, že aj pozitívny pocit, že síce budete smutní z tej pesničky, ale bude sa vám to páčiť a podobne. Čiže ja som sa nikdy nezaoberal nejakými
že teraz špeciálne zložím pesničku, aby som niekoho naštval, teda myslím psychicky, myslím podvedome, nie vedome, lebo vedome som napísal niekoľko, nazvem to, že politických pesničiek. Posledná bola naozaj Vypadni klamár, vypadni podvodník, vypadni plagiátor. To bola taká pesnička, keď som doma vysával a naštvaný som bol nie kvôli vysávaniu a kvôli tomu, čo sa tu deje pred pár rokmi. A normálne som si odrazu sadol a za 10 minút bola napísaná celá pesnička s textom. Potom sme to len nahrali vlastne s Henrym v štúdiu. A niekoľko mám takýchto na niektoré situácie, ktoré ale medzi tým dúfajme, že pominuli alebo pominú. A ono napríklad aj takáto politická pesnička vyvoláva veľmi kontroverzné reakcie, lebo tí, ktorí so mňou súhlasia s tým, alebo s tým názorom, ktorý je daný v tej pesničke, tým sa to páči a tešia sa z toho. A tí, ktorých to uráža, pretože vlastne urážam tým niekoho, koho oni adorujú a majú ho radi, alebo neviem čo, zbožňujú ho, tak tí sú za to urazení a za to ma proste mi nadávajú a podobne. No, tak na to som zvyknutý, takže... S tým už človek asi počíta, áno. keď ide s takýmito vecami. Dobre, ďalšia otázka by bola, že keď sa pozrieme na aktuálnu hudobnú scénu, čo si myslíte, čo tam prevláda, aké trendy a aký to má dopad na spoločnosť? Možno a to ste sa teraz veľmi zle spýtali, lebo ja to veľmi nesledujem. Priznám sa. Mám pustené rádio v aute, väčšinou Slovenský rozhlas, kde hrajú nejaké pesničky, ale väčšinou to mám kvôli správam alebo kvôli hovorenému slovu. Neuveríte, ale dobre, ja myslím, že to je pochopiteľné, že som toľko v živote hudby počul a robil, že veľmi to už ani nemusím nejak počúvať. A bolo ešte aj veľa rokov, keď v aute furt išla nejaké CDčka, nejaký kapel a potom jedného dňa sa tak postupne zvolnilo a neuveríte, ale prepnem si to na devín a počúvam buď klasickú hudbu, alebo tam nejaké hovorené slovo. Normálne mi to robí lepšie ako proste pesničky a to, keďže mám 65 rokov, tak sa mi v podstate je veľký predpoklad, že sa mi veľa moderných pesničiek nepáči. Ja napríklad rap nemusím vôbec, aj keď niektorí tí raperi sa konečne inteligentným spôsobom vedia vyjadriť aj v súčasnej situácii, lebo také tie nadávačky. Ja osobne som človek, ktorý používa škaredé slova a často. Ale nemám rád, keď sa používajú len preto, aby sa používali. Viete, akože aj škaredé slovo v texte, v nejakej piesne alebo v divadle musí byť použité tak, aby malo naozaj zmysel, že prečo sa používa. Len aby to vyvolalo efekt, že ja som frajer, že to viem, že sa to nehambím povedať, alebo proste niečo, tak toto nemusím. Čiže, ale keď sa bavíme o tom, tak napríklad mne vadí veľmi veľa speváčiek dneska, alebo spevákov. Ale to je taký trend, alebo to je skôr možno, že niektoré médiá to tak tlačia, že nepotrebujú možno také naozaj tie veľké pesničky. Keď poviem o tom, som bavil o tom význaní Mariky Gombitovej alebo niekoľko takých pesničiek, kde tá spevačka ukáže, aký má veľký rozsah, ako vie krásne spievať hore, dole, všetko. A tu sú teraz také trendy a pre mňa väčšina tých speváčiek tak húhne. Mne to vadí, a keď ich niekoľko z nich poznám a viem, že vedia spievať jak proste šílene, ale ako keby sa niekto bál zložiť takú pesničku, kde ukážeš ten hlas. Nechcem menovať niektoré kamarátky moje, ktoré mi donesli CDčko a ja som sa tešil na to, že teda si to vypočujem, lebo viem, že spieva, jak Pán Boh prikázal, naozaj krásne a Pán Božko jej daroval jeden obrovský hlas. A na tom CD-čku to není vôbec vidieť. Tam sú presne tie, pre mňa volám to slovo, že uhúňané, také poloporozprávané, také ušomrané pesničky. A som jej vtedy povedal, nehovorím, že prosím ťa, aspoň jedna pesnička, však ty tak krásne spievaš. Tie prevzaté všelijaké, ktoré proste spievajú tie svetové speváčky, však toto možno mi vadí. Ja som naozaj posledné roky nepočul takú akože veľkú pieseň, našu slovenskú alebo českú. To naposledy mám taký pocit, že Michal Davidze poskladal niektoré také akože veľké piesne. Toto je nejaký trend. Neviem. Možno som teraz urazil, nechcem uražať tých mladších, lebo akože hovorím, ja nie som typický poslucháč ani rádiový, ani nič. Tým, že som muzikant a mám rád určité štýly, ale
bolo by fajn, keby som videl proste ten veľký hlas by som chcel nájsť. Lebo, viete, fungoval som v nejakej spoločnosti alebo spoločenstve a potom som sa v roku 90, teraz neviem, 6, 7, alebo neskôršie, možno tak nejako ma zavolali nejakým, neviem, akým zázrakom, hoci nie som vôbec herec, na novú scénu do muzikálu. A tam som spoznal kopec tých hercov, muzikálových a herečiek, ktorí spievajú úžasne. A nie, že dvaja, traja, ale skoro všetci. No dnešný ansábel, čo je dnešný ansábel novej scény, čo tam tí ľudia robia, tak to je také, že z 10 9 spievajú fantasticky a ten 10 spieva výborne. Ja som není až taký plodný autor, priznám sa. A keď tak píšem viac texty ako pesničky, aj keď zo pár pesničok som napísal, ale možno, neviem, či teraz čím som starší, ale ja som veľa písal také texty o veciach, ktoré ma štvali. Či už z osobného života, alebo z verejného života. A teraz v poslednej dobe ako keby... A nepísal som o láske napríklad. To mi bolo také smiešné. Ako nie, že by som to neuznával, ale bolo toľko tých... A je dodnes toľko tých pesničiek o láske, že sa mi to zdalo také, že aj zbytočné, aj zneužívané v podstate a všetko. Ale čím som starší, tak tým viac si uvedomujem ako keby dôležitosť toho, čiže snažím sa napísať aj krásny text o láske. A teraz napríklad posledná pesnička, ktorá možno sa podarí, že do leta že vyjde niekde, že budú hrať, tak to je vlastne o priateľstve. Ja som si uvedomil, že konkrétne s týmto gitaristom Henrym Totom sa takisto vieme pohádať, že sa nebavíme pol roka spolu a tak, ale spolu vlastne fungujeme svojím spôsobom, ak to dobre rátam, tak skoro 40 rokov. Hráme, nehráme, hráme nejaké roky, zase nehráme takéto. A hlavne počas korony, krízy sme sa nejak tak dali oveľa viac dokopy. A dneska moja žena hovorí, že volá ti frajerka, lebo volá mi Henry. Proste 2-3 krát denne si voláme a povieme si, akí sú tí politici debili a nie sú debili a čo si robil a toto denne. A som si hovoril, že ty kokos, to si zaslúži pesničku o priateľstve a snažil som sa napísať text o priateľstve, aby nebol taký ten floskulový a fádny, ja neviem, či sa mi to podarilo a uvidíme, ešte treba tam pár riadkov dorobiť, nie aj text je hotový, aj naspievaný, ešte nejaké vokály treba dorobiť a potom uvidíme, či to budú hrať nejaké rády alebo nie a to tak, že to je pesnička o priateľstve a bodaj by to zarezonovalo u ľudí. Neviem, vy ste tu všetci, teda vy ste mladý človek, na to možno asi nepoznáte pesničku, je taký, že je spevák Rod Stewart, čo je dneska veľmi starý človek, s krásnym chraplavým hlasom a mal kamaráta, ktorý zomrel nedávno, jeden svetový gitarista Jeff Beck. Oni takedy hrali pred rokmi v kapele spolu, asi sú kamaráti, to urobili a to už je tiež 20-ročná pesnička, takú pesničku, a to vám odporúčam si pozrieť na YouTube, People Get Ready sa to volá. A to je o priateľstve. A ja neviem, kto robil ten klip, ktorý režisér, ale v jednoduchosti krása je úžasný a to je presne, že keď sa bavíme o tom spájaní, tak to podľa mňa, keď si to človek pozorne pozrie, tak ho to musí naplniť nejakým niečím, nechcem povedať, že nadšením, ale takou radosťou z toho, jak to tam celé je. A podľa mňa to aspoň inšpirovalo, aby som si viacej aj tých kamarátov vážil a tešil sa z ich prítomnosti. A ten klip to je taký dohnedá celá pesnička, tam sa nič nedeje, tam v prérii je malá stanica drevená, kde sedí ten Rod Stewart, sú tam nejaké 2 indiánky, to je akože zo súčasnosti, ale proste niekde tam. A ide v diaľke jeden nákladný vlak, dlhý jak hovado, a v jednom vagóne sedí Jeff Beck, ktorý si brnká na gitaru, tá muzika ide samozrejme. Teraz ten vlak spomalí, ani nezastaví úplne, vyskočí ten Jeff Beck na tej stanici, on sa teší, tento Rod Stewart, a samozrejme takto vyjde, že začne sa hrať gitarové solo a oni sa predtým ešte objímu a teraz proste, ak začne na to gitarové solo, tak ten Rod Stewart chytí tú starú indiánku a začne s ňou tancovať
A to je celý klip. Tam sa v podstate nič nedeje a je úžasný. A to je presne si hovorí, že jak dobre. Akože keď sa bavíme o priateľstve. Potom ešte jeden napadol, a to už by sme veľa kecali, tiež o priateľstve. Majú Red Hot Chili Peppers, jeden krásny. Ako oni šedia niekde pri ohni, pri vode, popijajú pivko. Milá pesnička a presne to potom sadnú do člna, sa vozia večer po nejakom jazere, padnú do vody, ale je to strašne milé. Dobre, načreli sme rôzne témy. Možno ešte tak na záver, ak chcete, teda možno máte nejaký odkaz pre svojich fanúšikov alebo pre všetkých ľudí. Tak, jak si hovoríte o tých fanúškoch, tak neviem, či mám ešte nejakých, lebo už som fakt dlho nebol ani v médiách, ani nejaké hity nevyrábam. Čiže skôr pre tých, čo to pozerajú, by som povedal, že keď nejaký odkaz, tak naozaj si myslím, že je vhodné rozmýšľať viac nad tým, čo vás s konkrétnym nejakým človekom spája, ono to znie tak hlúpo, skôr kde by ste mohli mať spoločný problém, spoločné riešenie a snažiť sa si to vydebatovať alebo vyriešiť a to, na čom sa neviete dohodnúť, to dajte nabok proste. To dajte proste nabok, lebo to aj tak nevyriešite, len vás to zbytočne rozháda, alebo rozčúli, alebo niečo. Snažíme sa s tými druhými ľuďmi sa baviť o veciach, ktoré dokážeme spoločne vyriešiť. To je asi celé. A toto neviem, či sa podarí so susedom, ktorý chce mať o pol metra bližšie plot k sebe, alebo ku mne, alebo naopak, to neviem, ale v podstate, no. Výborne, tak ja vám ďakujem za váš čas. Veľmi pekne ďakujeme, že ste prijali pozvanie na dnešný rozhovor. Ak sa vám toto video páčilo, tak určite dajte like, dajte palec hore, prihláste sa na odber kanálu Hudba spája. Dnes tu s nami bol Marian Grexa. Ahojte. Ja som Ondrej a zdravím vás, prajem pekný zvyšok dňa.